Druhý deň renovácií pozemkovanej strechy. Pekné ránko dnes máme. No a čo sme stihli včera urobiť? To vyčistiť strechu, prebrúsiť tam, kde bola horza, dať epoxidový základ, veľmi tuňučkou takou vrstvou. Takto vyzerá teraz strecha. No a ideme pokračovať. Dáme teraz polyuretánovú farbu. Polyuretánovú farbu Hempel. Po základnej epoxidovej farbe dáme polyuretánovú. Polyuretánová farba od značky Hempel. A nanášame takých 80 mikrometrov farby. Bude strecha teraz ako nová. A vydrže takých od 15 rokov to má vydržať.